Pozvánka do bazilíky svätého Mikuláša v Trnave. Štvrtok 30. januára 2025 od 19.45. Nočná adorácia s odprosovaním, zvelebovaním, modlitbami a eucharistickým požehnaním. V bazilike svätého Mikuláša v Trnave je milostivý obraz Panny Márie Trnavskej. Bazilika je jubilejný chrám roku 2025. Teda príležitosť získať jubilejné odpustky. Program je nasledovný. O 18.30 je svätá omša. Po svätej omši vyloženie oltárnej sviatosti. 19.45 bude moderované odprosovanie pred Eucharistiou. O 21.20 zvelebovanie. 21.30 začína svätý ruženec. O 23. hodine bude svätá hodinka a moderovaná adorácia. O 24. na záverečné požehnanie so sviatosťou oltárnou. Tešíme sa na každého z vás. Pozývame vás k osobnej účasti. Nočná adorácia. Navštevuj ma a zotrvávaj so mnou v noci a ja budem pracovať pre teba počas dňa. Až v nebi spoznáš hodnotu takto strávenej hodiny. Prichádzaj preto ku mne. Navštevuj ma a zotrvávaj so mnou v noci a ja budem pracovať pre teba, s tebou a skrze teba počas dňa. V nočnej adorácii odo mňa získaš to, čo odo mňa nie je možné získať žiadnym iným spôsobom, najmä vyslobodenie duší z vplyvu a útlaku moci temnú. Viac duší je zachránených a oslobodených v nočnej adorácii, než akoukoľvek inou formou modlitby. Toto je modlitba, ktorá ťa najúžšie zjednocuje s mojimi vlastnými nocami, ktoré som celé strávil v modlitbe počas svojho života na zemi. Prichádzaj preto ku mne v noci a okúsiš moju moc a prítomnosť po tvojom boku počas dňa. Žiadaj ma o čokoľvek, keď ku mne budeš v noci prichádzať a na úsvite dňa poznáš moju milosrdnú pomoc. Mám zvláštne zaľúbenie v tých, ktorých povolávam, aby so mnou bdeli v nočnom čase. Modlitba kláňania sa v noci má moc a účinnosť modlitby spojenej s pôstom, ktorú som odporúčal svojim apoštolom ako spôsob vyháňania démonov zmučených a utláčaných duší. Preto sa démoni nočnej adorácie boja a nenávidia ju, zatiaľ čo anjeli sa z nej radujú a vkladajú sa do služieb duší, ktoré po nej túžia. Ježiš hovorí benediktínskemu mníchovi zo zdroja in synu Jezu. Tisícky veriacich sa každoročne prichádzajú do baziliky svätého Mikuláša pokloniť obrazu milostivej a žehnajúcej Panny Márie Trnavskej, ochrankyne trnavského ľudu, na ktorom sa v čase najväčších útrap zjavil zázračný krvavý pot a slzy. Čo stojí za slávou dreveného obrazu Panny Márie Trnavskej, na počesť ktorého sa každoročne koná veľká novéna oslavujúca zázraky s ním spojené? Jej počiatky hľadajme v roku 1585. Práve v tomto čase študuje budúci arcibiskup František Forgáč v Ríme. Od mladosti patril k mariánskym ctiteľom a v kláštore svätého Alexeja a Bonifáca v Ríme si zamiloval ikonu Panny Márie. Pohľadu na obľúbený obraz sa nechcel vzdať a tak skôr, ako opustil Rím, rozhodol sa zabezpečiť vyhotovenie jeho vernej kópie. Tu napokon venoval chrámu svätého Mikuláša, kde visí dodnes. V súčasnosti je obraz umiestnený v kaplnke svätého Kríža v bazilike svätého Mikuláša, ktorá bola postavená v rokoch 1629 až 1636. Steny kaplnky sú posiaté ďakovnými darmi od veriacich, ktorým Panna Mária údajne pomohla. Nie však len jednotlivcom.
Svoje schopnosti a zázračnú silu obraz prvýkrát demonstroval v roku 1663. V čase, kedy sa nebezpeční Turci blížili k Trnave, prišlo k nevysvetliteľnej a mimoriadnej udalosti. Obraz Panny Márie vyronil krvavé slzy a Turci sa nečakane odvrátili od mesta. Neprešlo veľa rokov a mesto bolo zaťažené zákernou morovou epidémiou. Mor sa rýchlo šíril a vyberal si stále nové obete. Mestská rada hľadala cesty k jeho zastaveniu, keď si už v trápení obyvatelia nevedeli rady, na sviatok obetovania Panny Márie, teda 21. novembra, sa rozhodli viesť procesiu so zázračným obrazom patronky Trnavy. Modliaci sa veriaci spoločne prechádzali mestom a procesiu napokon zakončili v chráme so slovami Te Deum Laudamus, Teba, Bože, chválime, mor náhle skončil. Aj vďaka týmto zázrakom bola v roku 2008 Bazilika svätého Mikuláša vyhlásená za mariánske pútnické miesto Trnavskej arcidiecézy.